Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás na tlačovom briefingu Hnutia Obyčajní ľudia a nezávislé osobnosti k aktuálnej politickej situácii. Vítam poslancov za Hnutie Oľano a takisto predsedu vlády pána Eduarda Hegera, ktorému týmto zároveň odovzdávam slovo. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Dámy a páni, chcem sa z tohto miesta poďakovať všetkým poslancom, ktorí hlasovali proti vysloveniu nedôvery Igorovi Matovičovi. Ako viete, od začiatku som hovoril, že táto schôdza je zbytočná. V tomto čase má Slovensko úplne iné priority a tou najvyššou prioritou je, ktoré verím, že sa hneď teraz vrátime, je pomoc občanom a previesť Slovensko, aj ekonomiku, aj firmy cez najväčšiu energetickú krízu od druhej svetovej vojny. Teraz je čas opäť odložiť politické trička, byť súdržný, či už vláda a parlament, tak ako to vidíme aj v ostatných krajinách, a schváliť tie dôležité tlače parlamentné, ktoré tu v parlamente máme na to, aby sme mohli občanom pomôcť a previesť ich bezpečne cez toto náročné obdobie, ktoré nás čaká. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne. O slovo poprosím pána predsedu poslaneckého klubu Olano, pána Michala Šipoša. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, dámy a páni. Dnes sme ustáli pokus Richarda Sulíka spolu s Petrom Pellegrinim, s pánom Robertom Ficom a pánom Mazurekom o odvolávanie ministra financí Igora Matoviča. Som veľmi rád, že sa tejto novej partii nepodarilo odvolať ministra Igora Matoviča. Chcem sa z tohto miesta poďakovať kolegom, či už z nášho klubu, alebo v podstate všetkým kolegom, ktorí hlasovali proti odvolaniu. Samozrejme, aj u nás v klube máme kolegov, ktorí neprišli na hlasovanie, ale aj to je dôkaz toho, že náš klub je slobodný, poslanci majú svoj názor, niektorí ho môžu prejaviť tak, že zahlasujú, respektíve sú proti, niektorí sa rozhodli neprísť. Myslím si, že tak je to správne. Každý z poslancov má svoj mandát podľa svojho svedomia a vedomia a tak je to správne. Mňa osobne teší, že Igor Matovič spolu s premiérom sa môžu venovať dôležitým veciam. Dnes asi ste zaregistrovali správy z Luxemburgu, kde Igor Matovič bol na rokovaní Ecofinu. Taktiež premiér rieši dennodenne s našimi ministrami, či už minister hospodárstva, minister financií, náročnú situáciu v energetike, ktorú potrebujeme riešiť od 1.1.2023. A my budeme samozrejme v parlamente robiť všetko preto, aby sme čo najrýchlejšie pomohli ľuďom schvaľovať zákony, ktoré sa týkajú energetiky, ale taktiež aj registrujete zákony, ktoré majú pomôcť dôchodcom, zvýšenie dôchodkov. Taktiež sú to zákony, ktoré majú zvýšiť platy zdravotníkom. Je trochu škoda, že sme sa museli zaoberať touto nezmyselnou schôdzou takmer týždeň. Mohli sme už mať tieto dobré zákony pre ľudí schválené, ale rešpektujeme parlamentnú matematiku. Rešpektujeme to, že Richard Sulík s Robertom Ficom, Petrom Pellegrinim a pánom Mazurekom sa rozhodli odvolávať spoločne nášho ministra financií. Osobne ma teší, že sa tento pokus nevydaril a my ideme ďalej do práce. Nech sa páči, vaše otázky. Nech sa páči. Dobrý deň, Bildová RTVS. Najprv sa opýtam. Igor Matovič zostáva vo funkcii aj vďaka trojici nezaradených poslancov Štefan Filip Kufa a Tomáš Taraba. Bola medzi vami nejaká dohoda, že sa nakoniec hlasovania zdržia? Môžem potvrdiť, že žiadna dohoda medzi nami nebola. A ako potom vysvetlíte to, že v zápätí prešiel ich návrh na zmenu ústavy, ktorú ste podporili? Čo sa týka hlasovania zákonov opozičných, my si samozrejme, že niektoré zákony prechádzame, ak sú to zákony, ktoré neuškodia, respektíve vieme ich posunúť do druhého čítania, deje sa to, nie je to len na tieto schôdze, aj keď chápem, že to evokuje vo veľa z vás, že to bola nejaká dohoda, ale keby to aj bola dohoda, tak takto okato určite by sme to nerobili. Ja môžem povedať, že my občas posunieme niektoré opozičné návrhy, to registrujete od začiatku tejto vlády na minulej schôdzi, alebo tuším aj na tejto sme odhlasovali nejaké zákony z inej opozičnej strany. Čiže občas, ak ten zákon nie je škodlivý, hlavne pre štátny rozpočet, sme ochotní sa o tom s akýmkoľvek poslancom opozície rozprávať. Samozrejme, že najviac zákonov, čo sme podporili, tak je to zo strany SAS. Toto sú pre nás prioritní partneri. My aj naďalej, aj napriek tomu, čo sa stalo, aj napriek tomu, že za každú cenu chcel Richard Sulík sa pomstiť Igorovi Matovičovi, my sme ochotní sa rozprávať s našimi kolegami zo Sasky
A myslím si, že o tom by to malo byť. Zahodiť spory, zahodiť ega, už neútočiť na seba, lebo ľudí toto nezaujíma. Ľudí zaujíma, aby sme im priniesli výsledky. A my sme tu od toho, aby sme im prinášali výsledky. A dnes máme v Národnej rade 150 poslancov. A ak niekto príde s dobrým návrhom, ktorý by pomohol ľuďom, musíme sa o tom baviť. Sme v situácii, kedy sme v menšinovej vláde. Takže jednoducho budeme rokovať aj s opozíciou pre nás, ale hovorím, je prioritný partner strana SAS. Ako hodnotíte to, že pán Taraba avizoval, že teda Igora Matoviča podrží vo funkcii, ale v zápätí bude iniciovať schôdzu na vyslovenie nedôvery celej vláde? Prepáčte, ja nebudem komentovať žiadneho teraz opozičných poslancov, lebo každý z opozičných poslancov chce niekedy zasvietiť, chce niekedy zahviezdiť a rôzni poslanci majú rôzne vyjadrenia. Ich v tejto chvíli nebudem komentovať. My sa v prvom rade ideme sústrediť na naše návrhy, na vládne návrhy. Teraz momentálne rokujeme o platoch zdravotníkov. Toto je pre nás priorita, aby zdravotníci všetkých tých 25 profesí mali zvýšené platy. A samozrejme potom hlasujeme a budeme rokovať o 13. respektíve 14. dôchodkoch pre dôchodcov. Ja práve využijem, že je tu aj pán premiér. Keďže neprešlo do skrateného legislatívneho konania návrh rozpočtu, ale prešiel ten 13. respektíve 14. dôchodok, ako chcete postupovať? Pozrite, no je to, mňa to mrzí, že naozaj politické trička ešte stále zohrávajú veľkú rolu a nemali by. Pretože toto je pomoc občanom. A ktokoľvek rozumie tej problematike, tak vie, že dôvod, prečo sme dali novelizáciu štátneho rozpočtu na tento rok, lebo hovoríme o novelizácii rozpočtu na rok 2022, je ten, aby sme peniaze, ktoré prichádzajú z vyššieho výberu daní, čiže tie nadpríjmy, mohli použiť v prospech pomoci tento rok. Pretože zákon jasne hovorí, že akékoľvek nadpríjmy, ktoré vám prídu počas roka z vyšších daňových príjmov, nesmiete použiť na vyššie výdavky. Iba ak novelizujete rozpočet. To sme chceli urobiť a preto ma mrzí, že opozícia v plene to nepochopila a bráni tak, aby sme mohli tie peniaze, ktoré prišli z vyšších príjmov, použiť na pomoc ľuďom. To je jediný cieľ. My sme jasne povedali, tie peniaze potrebujeme dostať do tohto ročného rozpočtu, aby sme z nich mohli cez výdavky pomáhať ľuďom v energetickej kríze. Preto znovu prinesieme, zajtra na vláde schválime opäť skrátené legislatívne konanie k rozpočtu a prinesieme už toto do parlamentu. Verím, že poslanci poučení teda z tejto chyby už zahlasujú a tým pádom schvália vlastne tento rozpočet, aby sme z neho mohli vyplatiť či už pomoc dôchodcom, alebo pomoc firmám, ktoré dnes na túto pomoc čakajú. My to potrebujeme tieto peniaze uvoľniť, to je celé. Opozícia avizuje, že to opäť neschváli práve preto, že nevedia, na čo 1,5 miliardy chcete použiť. Oni sú za tie napríklad 14. dôchodky, ale ostatné veci vlastne nevedia, o čo ide. Čiže no, tak asi nesledujú trošku vývoj okolností. Slovensko, ako iné krajiny v Európe, sa nachádzajú v najväčšej energetickej kríze od druhej svetovej vojny. Predpokladám, že opozícia si je to dobre vedomá. Takže ak teda nevie, na čo, no na pomoc firmám, pretože tie firmy dnes zamestnávajú zamestnancov občanov Slovenskej republiky. My nechceme, aby boli občania prepúšťaní z týchto firiem. My nechceme, aby slovenské firmy na Slovensku krachovali. Preto im tú pomoc musíme dať. A preto chceme použiť peniaze, ktoré prichádzajú z vyššieho výberu daní, na pomoc práve týmto firmám, ale v konečnom dôsledku aj občanom. Pretože pomoc dôchodcom je pomoc občanom. My tie peniaze dnes máme na účtoch, ale sú zamknuté. Odomknúť ich môžeme iba novelou rozpočtu v parlamente. Takže toto je moja jasná odpoveď pre všetkých poslancov v opozícii. Ak chcú pomôcť ľuďom, musia to odomknúť. Bez nich sa to nepodarí. A verím tomu, že tomu rozumejú a že tomu tak štvrtok urobia, že sa to podarí, aby sme mohli dôchodcom pomôcť, aby sme mohli pomôcť konkrétnym firmám, ktoré na túto pomoc čakajú. Stráňová televízia, ak môžem, Igor Matovič komentoval cez sociálnu sieť svoje zotrvanie vo funkcii a oznámil teda, že vybavil presunutie miliard eur z nevyčerpaných eurofondov. Vieme dnes presne povedať, kde chceme tieto peniaze a akým spôsobom použiť? Samozrejme, no pozrite sa, my sme jasne povedali a ono sa to stále viac menej točí dokola v tom istom. Ten účet za vyššie ceny energií na Slovensku je enormný. Ak by boli ceny, tak ako ich vidíme dnes na prvý kvartál, 500 eur za megawatt hodinu pre elektrinu a 200 eur za megawatt hodinu pre plyn, vieme, že tento účet je rádovo desiatky miliard pre Slovensko. Preto veľmi jasne som ja
komunikoval s Európskou komisiou, s Ursulou von der Leyen, s predsedničkou. Naše stále zastúpenie dennodenne hodiny rokuje s komisiou. Taktiež Igor Matovič veľmi tvrdo sa presadzoval a zasadzoval za to, aby ECOFIN, čiže Rada ministrov financií, chápala tú vážnosť situácie, v ktorom je Slovenská republika. My v tomto sme naozaj v jedinečnej pozícii, preto vysielame silné signály do zahraničia. Nebojíme sa zastať vlastných občanov. Vysielame veľmi... A oni tomu rozumejú. Oni tomu rozumejú a konajú. Preto sú ochotní nám dať takýto prísľub a povedať, že áno, uvoľníme tie nevyčerpané eurofondy, lebo opäť v tom sme jedineční. Je to zdedená noša, ktorú sme zdedili a keď ju budeme vedieť vyčerpať na pomoc firmám, no tak je to skvelá správa pre Slovensko. A som rád, že spoločným úsilím tejto vlády sa podarilo takéto niečo vyjednať. Samozrejme, dôležité je, aby to prešlo teda Európskym parlamentom, aby to bolo schválené. Ak to bude, skvelá správa pre Slovensko. Výrazný balík pomoci na to, aby sme vedeli pomôcť práve firmám, pretože vieme, že aj tie nadpríjmy, o ktorých ste, na ktoré ste sa teraz pýtali, to je, myslím, že 1,5 miliardy. To nebude stačiť. My potrebujeme ďalšie peniaze na budúci rok. To budú práve tieto peniaze. Tá 1,5 miliarda môže stačiť do konca roka, podľa všetkého bude stačiť, ale potrebujeme pomáhať budúci rok. Prvý kvartál bude ten najkľúčovejší a tam to bude stať veľa miliard. Na jednej strane Igor Matovič teda o 3 hlasy zostáva ministrom financií, na druhej strane tu máme platformu vnútri Oľano, ktorá jasne povedala, že žiada a vyzýva Igora Matoviča, aby teda unormálnil tú situáciu. Máme tu klub poslancov Oľano, ktorí sa nezúčastnili hlasovania s jasným odkazom, že nepodporia pád Igora Matoviča. Na druhej strane majú veľmi jasné výhrady a považujú to za akýsi vztyčený prst, takisto viacero nezaradených poslancov nehlasovalo síce za, ale posielajú tento odkaz, tak sa chcem opýtať, ako chcete zabezpečiť, aby sa možno komunikácia Igora Matoviča zmenila, pretože to bol jeden z hlavných dôvodov aj pri odvolávaní. Neviem, či to adresujete na mňa alebo na Michala Šipoša, ale môžem aj ja povedať. Pozrite sa, je to jasná známka toho, že, tak ako to povedal Michal Šipoš na tomto mieste, že v klube Olano nie sú ovce. To sú ľudia, ktorí majú svoj názor, majú svoje presvedčenie a podľa neho sa aj správajú a podľa neho diskutujú. Myslím si, že nie je lepšia ukážka toho, že v Olano funguje zdravá diskusia. To, že názorovo sme odlišní, áno, sme, veď to sme aj na Slovensku. A to myslím, že je v demokracii dobre. 40 rokov sme tu mali komunizmus, kde sa nepripúšťalo to, že niekto môže mať iný názor. Užívajme si túto slobodu, ktorú nám vybojovali velikáni aj študenti v 89. a dnes máme demokraciu a máme slobodu. Áno, samozrejme, sloboda je spojená aj so zodpovednosťou. A ak chcete dosiahnuť nejaké rozhodnutie, musíte mať dohodu. Ale nie dohodu násilím, nie dohodu vyhrážaním sa, nie dohodu s násilnením niekoho, ale dohodu na základe diskusie. Tomu sa v dnešnej dobe učíme. Veď vidíte aj parlamentnú diskusiu, že vedieť viesť konštruktívnu diskusiu, ktorá smeruje k dohode na konkrétnom riešení, nie je jednoduché. Častokrát prvé prichádzajú rôzne osobné útoky a podobne. Áno. Aj demokracia sa vyvíja na Slovensku. Môžeme dnes povedať, že prežíva takú pubertu a puberta je divoké obdobie, ale verím tomu, že dospejeme aj na Slovensku z hľadiska demokracie a práve ide o to, aby sme dospeli v tej komunikácii a v diskusii. Ale, hovorím, v klube Olano je jasnou známkou tohto, že prebieha tá diskusia a je dôležitá práve tá dohoda. A myslím si, že ak na niečom, ak to na nejakej strane môžete vidieť, tak je to práve hnutie Olano, kde po aj ťažkých diskusiách vieme dojsť k dohode. A ak to vidíte v politike, tak práve pri tejto koalícii vidíte, že napriek tomu, že sme menšinová vláda, vieme tú dohodu nájsť. Nie je to ľahké, lebo žijeme v dobu vybičovaných emócií kvôli vonkajším okolnostiam. Veď kedy sme na Slovensku naposledy mali vojnu u nášho suseda, kedy sme mali naozaj krízu energetickú, ktorá je najväčšia od druhej svetovej vojny a mohol by som menovať. Takže prirodzene, ja tomu rozumiem, že občania sú unavení, všetci sme z toho unavení, ale práve súdržnosť a zomknutosť je to, ako nám naši predkovia ukázali, že sa tieto doby dajú zvládnuť a verím tomu, že to zvládneme takýmto spôsobom aj to, čo máme pred sebou. A to je odpoveď aj pre klub Olano. Môžem už len povedať, že tá diskusia, a nech povedia kľudne aj poslanci, s Igorom je veľmi otvorená, veľmi konštruktívna. Naozaj ide sa do hĺbky, do podstaty problému, vymieňajú sa konkrétne pohľady, kto čo, ako myslel, ako povedal. A takto je to správne.
Ja poviem len ako predseda klubu, že pre mňa je podstatné, že dnes žiaden člen poslaneckého klubu Oľano nehlasoval za odvolanie ministra financií, a to hovorí za všetko. Myslíte si, že ak by prišlo ďalšie odvolávanie a Igor Matovič nezmení svoj spôsob komunikácie a vystupovania, tak sa tak nestane? Lebo ako sa chcete s ním dohodnúť? Už len ten odkaz, ktorý poslal z Bruselu, citujem, stýčený prostredník a podobne. Základ je byť otvorený, mať otvorenú komunikáciu. Každý sme iný. Niekto má trošku možno expresívnejšie slova, niekto je možno taký tichší, niekto je možno nudnejší. Základ je, že sme rôznorodí a máme svoj názor. Ja si myslím, že nikto nedehumanizuje ľudí, nikto sa nevyhráža ľuďom, nikto nerobí také veci, ktoré by hraničili s nejakým trestným oznámením. Každý z nás má svoj názor, každý z nás je nejaká osobnosť a každý má svoj nejaký prejav. Áno, niektorí možno sú viacej citliví, niektorí sú možno im to nevadí, niekomu to možno pre niekoho to je sympatické. Ale pre mňa je zásadné to, že žijeme v demokracii a ľudia vo finále nakoniec každé 4 roky vyberú, či toho politika chcú, či ho nechcú, či sa im páči to jeho vyjadrovanie alebo nepáči. A toto si myslím, že máme nechať na ľudí, aby ľudia vybrali, komu dajú dôveru a kto bude v ďalších rokoch v parlamente, kto bude vo vláde. Čiže toto je pre mňa odkaz na to, že čo bude, ak bude, keď bude ďalšia schôdza. Uvidíme si, čo sa udeje. My teraz sa ideme sústrediť na prácu, ideme sa sústrediť na dôležité zákony. Opozícia samozrejme, že využíva ten svoj folklór, snažia sa robiť schôdze, mimoriadne odvolávačky, dohadujú sa, kto komu dá podpisy. My na to nemáme čas. My sa musíme teraz rýchlo rozhodnúť a konať. Môžeme ešte na pána premiéra? Môžeme na pána premiéra priamo. Ale začal by som zoširšia, ešte Saska oznámila teda, že ide do tvrdej opozície a hovorí, že je ochotná rokovať o predčasných voľbách. Ako teda vnímate tieto ich slova? Pozrite sa, je mi to veľmi ľúto, že strana SaS volí takúto retoriku a takéto kroky. Ak sa pozriete, ako sa vyvíjala ich reč, a naozaj mňa to mrzí, a je to pre mňa sklamanie z toho pohľadu, že keď odchádzali z opozície, teda z koalície do opozície, povedali, že budú konštruktívna a odborná opozícia. To povedali. Ale nepovedali, že ak sa toto a toto neudeje. Povedali, budeme konštruktívna a odborná. Áno, do skončenia volebného obdobia. Povedali, že sú proti predčasným voľbám. Taktiež nepovedali, že ak sa niečo nezmení. Čiže úprimne mne to prichádza, že menia tú svoju retoriku bez toho, aby varovali, že teda keď sa niečo udeje a podobne. A to, čo je dôležitejšie, ja osobne si myslím, že prioritou najbližších mesiacov nie sú predčasné voľby. Prioritou najbližších mesiacov je riešenie energetickej krízy. To je to najdôležitejšie. Teraz otvára tému predčasných volieb, ako úplne ne, myslím si, že to vôbec je to mimo misu. Takže ja budem rád, ak strana SaS bude verná svojim slovám, ktoré hovorila, keď odchádzala z koalície a povedala, že bude konštruktívna a odborná opozícia a budeme hľadať v prienik v riešeniach, ktoré chceme priniesť občanom. Ak dnes hovoria o predčasných voľbách, tak je to výrazný významový posun a kladiem si otázku, kde sa to vzalo. Chcem sa ešte opýtať k jednej téme, a to priamo teda vás. Tá téma sa dostala na stôl bohužiaľ včera po tragickej nehode. Aj pán Kolár, aj pán Matovič hovorili o tom, že už na včerajšej koaličnej rade ste sa možno mali baviť o tom, ako sprísniť postihy za jazdu pod vplyvom alkoholu. Či sú dostatočné terajšie sadzby? Prišli ste k niečomu? Diskusia bola, áno, samozrejme. Ja si myslím, že tu treba si uvedomiť dve roviny. Jedno je legislatíva, a ak tam vidíme priestor na to, aby sme ju sprísnili a vidíme, že to prinesie ten želaný výsledok, tak to určite urobme. Ale na druhej strane si uvedomme, na konci dňa je to o tom, ako sa rozhodne každý z nás. Pretože sú mnohí ľudia, ktorí zákony nedodržiavajú z podstaty, že je to naozaj o tom pozdvihnutí povedomia, a aby sme si každý vstúpili do svedomia a nesadali za volant pod vplyvom alkoholu. Proste toto, keď si každý z nás uchopí, tak to bude tá najväčšia služba, ktorú vieme urobiť svojim spoluobčanom. Ale áno, rozprávali sme sa, postupne bude o tom komunikácia aj smerom navonok. Potrebujeme proste zanalyzovať nejaké dáta, takže včera na koaličnej rade tá diskusia prebiehala.
ale zatiaľ nie sú závery, ktoré by sme chceli v tomto momente komunikovať. Ozývajú sa v tomto smere hlasy, že v zásade máme tu zákon, ktorý pri jazde pod vplyvom alkoholu bez akéhokoľvek následku, ale nad 1 promile, je tu možnosť ísť na rok do väzenia. Súdy toto viac menej nevyužívajú. Väčšina týchto ľudí končí v zásade v podmienke. Mali by súdy k tomu pristupovať ináč podľa vás? To je presne to, čo hovorím, že viete, my tu máme nejaké zákonné možnosti a je otázka, ako ich implementujeme. Vy ste to presne vo vašej otázke na to poukázali. Čiže využívajme nástroje, ktoré máme a potom pozerajme na to, či potrebujeme ešte tie nástroje rozšíriť. V tomto momente toto je dosť odborná debata a je dôležité, aby minister spravodlivosti v tomto tiež dal jasné dáta na stôl a povedal nejaké skúsenosti, čo prináša výsledok, v ktorých krajinách a ako, spolu s pánom ministrom vnútra, aby sme urobili správne rozhodnutie. Pretože robiť rozhodnutia pod nejakým náporom emócií nie je správne, to vieme. A dnes, tak ako som povedal, tie emócie sú vybičované, ale ak chceme Slovensku pomôcť, potrebujeme zachovať rozvahu a nie nechať sa emóciami unášať. V rozhodnutiach nemyslím len v tejto konkrétnej veci, ale aj v tých ostatných veciach, ktoré sa pýtala pani Straňová. Ja len veľmi krátko. Poslednú otázku od vás? Dobre, poslednú a potom. Pomoci, tie peniaze, ak budú viazané na pomoc firmám s energetikou, pôjdeme formou vratiek medzi tým, medzi touto. Ak dovolíte, toto je téma, ktorú rokujem teraz aj s pánom ministrom hospodárstva. Nechcem predbiehať. Naozaj, počkajme si, pán minister hospodárstva do toho vúpol rovnými nohami a je to ten najpovolanejší človek pre tento čas, čo sa týka výmeny. Robí skvelú prácu. Žiaľ, potrebuje ešte chvíľku čas na to, aby tie posledné veci nastavil. Potom to spolu predstavíme. Okay. Takže prosím vás o trpezlivosť tým, že Richard Sulík odišiel zo svojho ministerstva a museli sme nájsť nového človeka, tak je to potrebné ešte trochu donastavovať. Ďakujem veľmi pekne. Prajem vám pekný deň. Ja budem dneska aj mať tlačovú besedu s pánom ministrom školstva. Takže tam potom poprosiť. Môžete smerovať vaše otázky a tam doplním tie ďalšie, ak by ste mali. Ospravedlňujem sa, teraz ma naozaj čaká o pol už ďalší program na úrade vlády, takže ak dovolíte, budem utekať. Ďakujem pekne. Pekne. Čo? Mňa by zaujímalo, pán Šipoš, dobrý deň, Benedikovičová z denníka N, že ako ste mysleli slova, ak by aj dohoda bola, tak to okato by sme to nerobili v súvislosti s možnou spoluprácou s Tarabovcami. No lebo sú rôzne špekulácie o tom, že určite ste sa dohodli a teraz oni vám schválili, oni vám podržali toto, vy ste im schválili toto, nie je to tak, môžem to vylúčiť, vyvrátiť, nie je to tak. Myslel som to ako, už neviem, ako ináč to mám vysvetliť. Potenciálne, keby teraz sme sa nejako mali dohadovať, mi to príde nelogické. Ale chápem, že sa to dobre živí. Dobre sa to živí, rozumiem tomu. Ďakujem, Tomáš Kysel, Aktuality.sk. Ja sa chcem len spýtať asi na pána Šipoša, asi na vás, prosím vás, že či môžete vysvetliť vlastne, že čo je to tá občianská a demokratická platforma, že ako vám to vysvetlili, či to máme vnímať tak, že to je nejaká samostatná entita v rámci klubu. Neviem, či tu teraz nejakí poslanci z tej platformy sú, sa mi zdá, že asi nie. Že teda či prípadne nehrozí, že sa roztriešti ten klub Olano, tak ako sa stalo aj v minulosti, že veľa poslancov z klubu Olano odišlo v minulých volebných obdobiach. Ďakujem. Áno, treba si uvedomiť, že náš poslanecký klub je taký odraz Slovenska, keď nemyslíme teda mafiu a fašistov, tak máme rôznorodých ľudí aj na kandidátke, aj v našom poslaneckom klube. Máme umiernených liberálov na jednej strane, na druhej umiernených konzervatívcov a v strede máme nejakých stredovo vnímajúcich poslancov, ktorí hodnotovo sa cítia byť v strede. To znamená, že veľa diskutujeme o rôznych návrhoch zákonov. Konzervatívnejší samozrejme, že chcú trošku konzervatívnejšie veci, aby sa schváľovali zase liberálnejšie veci. A toto, čo hovoríte, vy na čo sa pýtate, tak to by som povedal, že je ukotvenie alebo zadefinovanie tej našej liberálnejšej skupiny, respektíve občiansko-demokratickej platformy, ako si to nazvali. My samozrejme, že máme korektné vzťahy, taktiež ich zástupca je ako podpredseda nášho klubu, čiže v predsedníctve. Máme otvorené vzťahy, ale myslím si, že na tom nie je nič zlé. Jednoducho, každý z nás vyrastal v nejakej rodine, vyvíjal sa nejakým spôsobom, bol ovplyvnený svojim okolím. Ja hovorím, ja som sa narodil v konzervatívnej rodine, veriacej, kresťanskej, tak som kresťan. Možno keby som sa narodil v moslimskej, tak som moslim. Ale pre mňa a pre naše hnutie je podstatné, aby sme nepozerali na to, že ty si teraz konzervatívec, tak si dobrý, a ty si liberál, tak si zlý. My pozeráme na to, čo tí ľudia majú za sebou, aké majú ovocie, čo v živote dokázali, čím sa zaoberajú, aké majú odborné zázemie. Toto je pre nás priorita, aby sa venovali týmto oblastiam. A keďže viete, máme aj v našom
klube aj stranu Kresťanskú úniu napríklad, alebo zastupcov strany Nová, Zmena zdola. Takže sú tam, hovorím, zastúpení rôzni ľudia a tak to má byť. Je to pestré a veľakrát tie kluby, keď rokujeme, je to o tom, že si vymieňame, zdieľame názory, obrusujeme hrany. Takže skrátke asi tak. Kolegovia, veľmi pekne vám ďakujem za účasť na tlačovom briefingu a prajem ešte pekný zvyšok dňa. Dovidenia. Ďakujem veľmi pekne.